Ahojte ľudia. No, ukážeme si, čo sa stane, keď ja budem sedieť v aute a vlak pôjde. Či zomriem, keď to vybuchne, alebo zostanem nažive. To uvidíte teraz. Vlak už ide a ja som v aute, takže nič nezmôžem. No, moc nič sa nestalo. Iba mi trošku auto sa zničilo. Iba sa mi trošku zničilo auto a to je v pohode. Ide? Hlavne, že ide a prežil som. Takže funguje to. Čaute.